Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti podcastu Keep Your Vibe. Dnes je so mnou v štúdiu legenda, moja obľúbená terapeutka Monika Hodasová. Monika, vitaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tento podcast sa začína štandardne otázkou, kto si? Takže poď sa nám predstaviť, kto si. No ja, tak ako mám aj tú svoju prácu, takú holistickú, celostnú, tak ja takéto svoje ja vnímam v tých oboch smeroch, že vnímam to telo, tú dualitu, ktorá sa tu nachádza a niekde tu funguje nejaká ruka, noha a v tomto matrixovom systéme. Ale zároveň vnímam, že som aj tá duša, to niekde je tá jednota s tým všetkým okolo nás. Potom vlastne by som sa s tebou rada trošku nazrela do tvojho osobného príbehu životného a keby si nám popísala taký ten prvý moment, ktorý si zavnímala ako malá Monika a kedy si uvedomila, že kde si, čo si, ako si. Úprimne nepamätám si úplne taký ten moment prezretia v tom tele, že proste, že toto sa tu niekde, proste sa to dialo nejak tak celé, čiže vôbec som nemala takéto v detstve nejaké prezretie. Ale čo si pamätám je také navnímanie toho, že som práve viac než telo a to bolo veľmi zaujímavé, to bolo v období puberty, keď som bola pod vplyvom alkoholu. Tak jemne, nie akože veľmi, ešte tak jemne, že som bola schopná aj vnímať. Si pamätám, že sme išli na vínobranie a že v jednom momente som sa tak pozerala na svoju ruku a úplne som nechápala, že som mala pocit, že tá ruka je ako keby úplne není súčasť mňa a že ja som niekde za tým a niekde sa tam akože na to pozerám z nejakej energie a vôbec som tomu nechápala, strašne som bola z toho vydesená, som si myslela, že ja mám asi porážku alebo proste niečo sa mi zdravotne deje. Potom som to pripísala tomu alkoholu a tak ďalej a neskôr som si vlastne uvedomila, že čo sa tam vlastne stalo, hej, že tam došlo k takémuto niečomu, tak to bolo veľmi zaujímavé a odtedy to teda vnímam akože stále. Ono to je pekné, že ako sa nám niektoré veci tak doskladajú postupne. Vieš, že tak postupne nám zapadávajú tie skladačky do tej stavebnice, až si uvedomíme ten celý obraz. Hlavne je toto, že napríklad, že veľa ľudí to má podľa mňa aj bežne v živote, že keď dojde niečo také nové, nečakané, nezvyčajné, tak sa toho zlákneme. Že tam príde prioritne tá energia toho strachu a potom spätne, keď sa na to pozrieme a zistíme vlastne, že čo nám to prinieslo a že vlastne prečo to tu bolo a na čo to bolo, tak vlastne si že wow, že však to bolo úplne úžasné. Hej, áno. A často máme také veľké obavy, keď cítime, že prichádza nejaký koniec niečoho, že ešte nám tam nenaskakuje to, že ide nový začiatok, ale sa držíme toho a úplne pevne chceme držať to, čo odchádza, ako keby nechceme to pustiť. A poďme sa presunúť vlastne teraz v tom tvojom príbehu. Ako si sa dostala od Moniky z vínobrania Moniky opýtaj k Monike, ktorá tu dnes je so mnou a celú tú cestu mi popíš, ako vlastne sa vyvíjalo a načrtni mi to, ako vzniklo vlastne všetko to, čomu sa venuješ. No, tak presne takéto situácie ako vínobranie a iné, čiže môj nejaký životný štýl, moje nejaké nastavenie ma dostalo do stavu, kde vlastne som bola stále chorá, kde som mala množstvo zdravotných problémov, chodila som po operáciách, užívala som veľmi veľa liekov, odpadávala som na ulici, sanitka bola pravidelne u nás, zachraňovali ma. Čiže bola som v stave úplného zúfalstva telesného a chodil som teda po tých lekároch a v jednom momente si pamätám, že lekár povedal, že no proste, že možno sa nedožijete 40-ky a my vám proste nemáme ako pomôcť, že budete do konca života užívať proste lieky. A ja som úplne sa rozprachala, že ale ja už nechcem ani raz si dať tie lieky, že mne je z nich proste hrozne zlé, že mám z toho hrozne zlé stavy. A on si išiel teda svoje a ja si pamätám, že v tom momente som odišla z tej ambulancie a som si vravala, že proste ja takto žiť nechcem a že ja idem hľadať proste inú cestu a naozaj som začala v tom mladom veku hľadať inú cestu a v tom období nejaké duchovné semináre a práca s nejakými emóciami a podobne to bolo úplne niekde v plienkách, ak vôbec. A to, čo bolo veľmi rozšírené už, alebo teda najviac rozšírené z tejto oblasti bola výživa, takže začala som stravou a začala som robiť úplne také, že malý
maličké zmeny, naozaj, že pridala som viac zeleniny, jedla som menej cukru a podobne a cítila som okamžitú zmenu, že mne do 2 týždňov zmizli nejaké také úplne banálne zdravotné problémy a tak ma to úplne fascinovalo, tak som začala zase viac študovať, venovať sa tomu ešte intenzívnejšie. Ja som taký ten typ, že skočím do hlbokého bazénu, čiže nejdem pomaličky postupne, ale fakt aj radikálne kľudne. A presne tak som to robila. Poskúšala som si rôzne výživové smery, až som si našla teda niečo, čo mne sedelo a začala som o tom rozprávať ľuďom okolo seba a oni to začali skúšať a zistila som, že to nefunguje iba na mňa, že to nebola náhoda, ale že tá strava naozaj má obrovský vplyv a že proste mení životy ľudí a že ľudia sa cez to vedia naozaj liečiť. No a ja som sa teda fyzicky cítila vynikajúco. Naozaj sa mi zmenilo zdravie úplne, že na kompletku. A zároveň ale tá strava, to čo možno veľa ľudí si neuvedomuje, že ona nemení iba to fyzické telo, ale že ona pracuje s našou psychikou. No a presne to urobila a vlastne pritiahlo ma to potom aj do nejakej tej oblasti terapeutickej, najprv k joge, takže tam som si urobila vlastne inštruktorský kurz jogy, ešte teda predtým som vyštudovala výživu a potom som robila tú jogu, potom som sa vrhla na čínsku medicínu, pretože tam mi dávala v tom období najväčší zmysel, čo sa týkalo aj tej diagnostiky, aj bylinnej terapie, aj práve výživy napríklad. A potom si ma pritiahlo taká tá práca práve s emóciami, s telom a s tým duchovnom a tam už som postretávala rôznych svojich učiteľov, terapeutov a prešla som si vlastne viacerými výcvikmi, ktoré súviseli s touto tematikou. Porobila som si všelijaké školy, tréningy a neviem čo a potom som sa začala tomu v podstate venovať a odovzdávať tú múdrosť ďalej. Poďme sa porozprávať aj teda bližšie k tvojim tréningom, takým tým, kde sa pracuje s emóciami a kde sa pracuje s telom. Myslíš tie, čo som si absolvovala, alebo to, čo teraz robím? Aj môžeš ísť k tomu, že čo si absolvovala, toto budeme asi dlho. A prejdeme k tomu vlastne, že čo robíš, ako sa to vyskladalo. Dobre. Takže ja to skúsim naozaj skrátiť a pomenujem skôr také tie hlavné tréningy, ktoré som absolvovala, lebo bolo veľa aj takých menších, maličkých. Začala som v podstate s terapiou Cesta, čo je na čele ktorého je vlastne Brandon Beck, ktorá vymyslela svoju metódu, cez ktorú vlastne pracuje s emóciami a vlastne ide na bunkovú úroveň a liečí to telo niekde v tých príčinách. To je vlastne tá ako keby to liečenie tej príčiny je základom všetkých tých terapeutických metód, ktoré pracujú nejakým spôsobom so somatikou. A potom ja si už nepamätám, jak to išlo v poradí za sebou úprimne, ale teda výcviky, ktoré mám ešte urobené, sú konštelácie rodinné, telové odzbrojovanie, mám 2 tantrické výcviky urobené, mám prácu s emotion urobenú a rozmýšľam, čo ešte je také veľké, ale myslím, že okrem tej čínska medicína, tá yoga, ayurveda a to sú z tých veľkých, si myslím, že také hlavné. Ja som ťa tu spomínala vo viacerých podcastoch, pretože vlastne tvoje semináre, o nich sa hovorí, že sú život meniace, hej, alebo aj ty si ich tak pomenovala a teda ja to môžem potvrdiť, keďže som absolvovala všetky 4 levely a po prvom som si myslela, že ako jednotka mi nebude určite stačiť. No poď mi porozprávať k tomu, že ako sa vyskladal vlastne seminár, ako sa to zrodilo. Vieš čo, ja som najprv robila individuálnu terapeutickú prax a to sa mi strašne páčilo. Videla som, ako to naozaj na tých ľuďoch funguje, ako sú to naozaj život meniace veci, že ako jedna vec je takéto, že sa mení nejaké nastavenie vnútorné, že tam prichádza ten pokoj, že to telo sa skľudňuje, že ten nervový systém začne úplne ináč fungovať. Ale ako keby pre mňa také zlomové tým, že ja som si prešla cez to fyzické telo, boli také tie, že onkologické pacientky, zrazu ten nádor tam nebol, že ženy, ktoré boli na antidepresívach, zrazu prestali užívať tieto lieky a Crohnová choroba zrazu sa dostal do stavu, kde naozaj to tam nebolo. Čiže a naozaj veľmi ako keby silné na tej fyzickej úrovni a to bolo pre mňa strašne fascinujúce. No a ja som to chcela tak nejak viac pokryť. A začala som robiť také jednodňovky najprv u mňa doma, lebo som si vyprátala obývačku celú a proste obývačku sme presunuli do úplne prdi izby, len preto, aby ja som tam mohla proste robiť svoje nejaké terapeutické veci.
No a tam sa mi zoskladalo vždy, ja neviem, 6 žien sa tam tuším vošlo a bolo to presne taký, že celý deň, že od rána do večera a to bola ešte taká kombinácia, že som tam niečo o výžive, niečo z jogy som ich tam naučila a po obede bol venovaný takým tým terapeutickým proste nejakým procesom. No a ja keď som videla, že aký obrovský efekt to má ten jeden jediný deň, tak ja som bola z toho úplne unesená, že proste ja to musím nejako akože viac rozšíriť. Ale nemala som v tom živote moc na to kapacitu a spolupracovala som s takým jedným hotelom, kde som chodila prednášať a precvičovať jogu a to bola super spolupráca, veľmi jednoduchá, veľmi ma to bavilo, veľmi dobré peniažky to boli. No a v jednom momente ten hotel sa rozhodol, že chcú ísť inou cestou a že teda už túto službu nebudú svojim klientom poskytovať. No a tam sa mi zrazu uvoľnili víkendy. A tam došlo, že tak teraz by som konečne mohla začať robiť tie víkendovky, ktoré proste by som chcela robiť. No a začala som teda skladať nejaký program a zistila som, že tých vecí, ktoré by som chcela dať na ten víkend, tak je tak strašne veľa, že som spísala proste 4 až 4. A si viem, jak to teraz natrepem do tých 2 dní alebo 2,5 dňa. Ale teda natrepala som ako keby tam tie najhlavnejšie, ktoré som cítila, že tam chcem odovzdať. Urobila som prvý seminár, no a tá spätná väzba bola neuveriteľná. Naozaj proste život meniaca. No a ja som tak tým babom hovorila, že počujte, že ja mám ešte akože plno všelijakých iných nástrojov, ktoré by som mohla s vami akože použiť a riešiť, že čo by ste povedali na to, že akože keby to bolo pokračovanie, že no jasné, že určite urob a tak. No a potom sa vlastne vyskladali ďalšie 3 levely, ktoré dneska vnímam akože úplne, že veľmi opodstatnené a že naozaj celá tá ako keby štruktúra tých 4 seminárov je tak nadväzuje za sebou krásne, že ty to sama vieš, že vlastne ani neviem si predstaviť ani jeden z tých seminárov, že by som vyhodila, že by tam nebol. No to si neviem ani ja predstaviť. Poďme sa ponoriť do toho, že prečo to ženy vlastne potrebujú. Ako moja osobná cesta v tom bola tá, že mne sa ako keby veľmi otvorila hypersenzitivita a také vnímanie, že som ako keby, aj keď som išla iba po ulici, a išiel oproti mne napríklad, ja neviem, človek bez domova, tak ja som veľmi hlboko vo svojom tele zrazu precítila jeho traumu. Ja som nemohla počúvať správy v telke, ktorým som sa teda akože nemala som úplne potrebu to riešiť už predtým, ale keď to muž pozeral, tak ja som ho prosila, aby to vypol, lebo ja som fakt, že nemohla. Ja som ako keby nemala vôbec nastavenú nejakú takú osobnú hranicu, aby sa to nedotýkalo môjho priestoru, až ma to vyhadzovalo do toho, že som nevedela fungovať, teda 2-krát som skončila v nemocnici a prišlo sa na to, že s epileptickým záchvatom zvláštneho druhu a vlastne tiež som si to upratala u teba na seminároch a môžem povedať teda, že hneď po jednotke, pričom pred jednotkou ešte tesne ma šľahlo jedenkrát. Musím si šľahla. Ale vtedy som si to už tak akože troška vstrebala sama. Hej, že už ako keby to prichádzalo, že už ideme do toho liečenia, že samovolne predtým a tam som sa teda upratala úplne. Čo vedie iné ženy k tomu, aby prišli k tebe? No presný opak. Čiže toto býva veľmi výnimočná situácia, že ženy prichádzajú ko mne na seminár precitlivelé a že potrebujú sa ako keby upratať. Tá téma hraníc je tam často, to jednoznačne a toho nejakého osobného priestoru. Ale úplne najhlavnejším dôvodom je to, že sú odpojené od tela. Že vlastne ľudstvo je dneska uviaznuté hodne v hlave, hodne v myšlienkach, hodne v tom egu, v tej nejakej persóne a vlastne úplne sa odpája od toho, čo sa v tom tele deje, ako sa tam cítim a vytesňujeme to liekmi, vytesňujeme to veľmi rýchlymi výbuchmi, agresívnymi športami, urážaním sa a podobne. Čiže ešte viac ideme ako keby do hĺbky do toho ega, ale nepracujeme s tým. A vôbec ako keby nepozorujeme, že čo nám to telo hovorí. A takisto aj s chorobami, že vlastne to telo, napríklad rakovina, ona nedojde len tak, že nedojde z dňa na deň, alebo Crohnová choroba, niečo proste takéto závažné, ani tie stavy depresívne.
to telo dostáva neustále signály. Stále mu hovorí, že proste tu ťa niečo začne boleť, trošku hlava, trošku klb, trošku menštruácia, tu máš nejaký zápal a tak ďalej, ale my to väčšinou práve ignorujeme a proste zaplátame to niečím veľmi rýchlo. A potom sa to zhoršuje. No väčšinou, keď tie ženy teda prichádzajú na seminár, tak sú v stave, kde majú úplne vytesnené svoje emócie, kde sa cítia, že sú v mužskej roli, kde vlastne nevedia, kým sú, kde sa non-stop spochybňujú, kde si neveria, kde nemajú radi svoje fyzické telo, kde sa hádajú v tých vzťahoch, kde nie sú naplnené v živote, kde nemajú chuť sa milovať s partnermi. Čiže vlastne úplne z toho tela mimo. Vlastne úplne niekde zaseknuté v tých hrách, nejakých predstavách toho, ako by som mala žiť a stotožnení sa vlastne s niekým úplne iným a nejakou štruktúrou toho, že ako by to malo byť a ako by som mala vyzerať. Ono vlastne celkovo ja mám pocit, že už od malička sa učíme odpájať od toho, aby sme to telo počúvali a odpájať sa od bolesti, lebo to považujeme za niečo, čo nám škodí, ale nie je tam to vnímanie, alebo teda je umlčiavané často to vnímanie, že to je posolstvo. A že práve keď rozkľúčujeme to, tak máme príčinu. Áno, jednoznačne. No práve to, že ľudia, ja to vnímam, že napríklad aj občas sa stane, že dojde niekto na seminár jednotku a potom nechce pokračovať, lebo zistí, že vlastne ja si musím fakt tie rukavy vyhrnúť aj z do hĺbky. Že vlastne ja čo si uvedomím, že ten povrch už dneska vôbec nefunguje. Že naozaj, že možno niekedy to ešte fungovalo, ale dneska sú tie tela tak s prepáčením zaprdené od tých bordelov, že to proste sa akože naozaj treba ísť do hĺbky, že nestačí afirmovať, nestačí iba práve to, že budeš zdravo jesť, že budeš cvičiť. Naozaj treba sa pozrieť do tých traum, do tých starých zranení, to, čo vlastne to spôsobilo, že to telo bolí, že je nešťastné, nenaplnené a tak ďalej a tak ďalej. A to skrátka nejde iba tak, že budem sa tu usmievať na svoj život a budem si to nejak presviečať sa o tom. Hej, a tváriť sa, že si manifestujem, že mám zdravé telo, áno. Keď to telo mi ukazuje, že halo, tu ma nepočuješ. Áno, no. Dobre, a akým spôsobom teda sa pracuje s telom? Poď nám toto vysvetliť. No tak cez moje semináre. Tež prídite na seminár. No tak tých možností práce s telom je obrovsky veľa a ja práve používam aj na seminároch veľmi veľa a veľmi rada tzv. Telové metódy, ktoré vyslovene idú cez to, že chytíš si to telo alebo nejako robíš s tou fasciou, lebo tie emócie, tie zranenia, traumy, ono to tak nelieta okolo nás, ono je to niekde v tom tele uložené, čiže je to v tých svaloch, je to v tých fasciách a my to potrebujeme z toho tela dostávať von, čiže jednou možnosťou práve naozaj sú takéto tieto telové metódy, kde sa s tým robí. Ale úplne, že najjednoduchšia vec, ktorú môže urobiť každý jeden poslucháč a každý jeden človek na svete, je iba to, že sa proste zastavím a navnímam sa, že čo v tom tele cítim. Čiže spájať sa naozaj so svojimi emóciami a dovoliť si ich následne aj prežiť. Niektorí ľudia sú tak odpojení, že úplne, že ani necítia vlastne, že ani nevedia, že keď sa ich na začiatku opýtam na nejakých prvých terapiách, že čo tam je za pocit, tak oni to nevedia ani pomenovať vlastne. Niektoré strašne veľa ženy, že niektoré strašne veľa žien napríklad má vytlačený hnev a vôbec ako keby keď to tam príde, oni to nevedia pomenovať. Tak ja sa pýtam zase, že opíš mi to, že akú to má chuť, akú to má energiu, že čo sa deje v tele, ja to telo vnímam samozrejme, čiže ja viem, že to tam je. A vlastne zistíme to, že aha, že tak toto je ten hnev, ktorý ja som si 50 rokov nedovolovala a potláčala. Takže úplne prvé, čo môžete urobiť najjednoduchšie, ako sa spojiť s telom, je, že si fakt každý deň sadnem sám a precítim si proste, čo v tom tele je. Aj keď to na začiatku možno bude náročné, v tomto zmysle, že sme odpojení, tak aj malé zášklby, malé nejaké pocity, tak proste s tým zostávať. A ak to nepôjde, ešte môžete urobiť to, že určite sú situácie počas dňa alebo týždňa, kedy vás niečo naozaj znervózni, zosmutní, nahnevá alebo podobne a v tom momente sa skúsiť niekde zavrieť do samotky, keď len na záchod v kancelárii
a spojiť sa s tou emóciou, ktorá tam práve je. Že nie je to ako keby hľadať, ale spojiť sa v tom momente, kedy to tam je také silné, tak vtedy sa s tým spojiť, aby si toto telo dokázalo naozaj precítiť, prežiť a potom samozrejme cez to aj preliečiť. Ono hnev je taký celkom beťarský, lebo podľa mňa za veľa pocitmi, ktoré máme alebo ktoré navnímame, tak je ten hnev. Že cítim nejakú krivdu, tak aj za tým je ako keby hnev. Cítim, ja neviem, hanbu, aj za tým môže byť schovaný ten hnev. Poď mi viac tak rozobrať a rozpytovať hnev. No, ja by som to úplne naopak povedala než ty. Podľa mňa hnev je úplne na povrchu. Že hnev je vlastne to, čo... lebo áno, nedovolujú si to, ale zároveň si zober, že keď sa to hromadí a tí ľudia si nedovolujú tie emócie, tak vlastne hnev je prvé, čo vyjde von. Čiže naozaj to vyvrieskame na tie deti, na toho manžela, proste vyplujeme to. A väčšinou to naozaj vidím aj z tých proste tisíce ľudí, ktoré u mňa boli, že keď si dovolíme prežiť ten hnev, tak väčšinou za ním idú práve tie hlbšie emócie, smútok, žiaľ, frustrácia, nejaká bezmoc, hanba, vina a podobne, hej, čiže strachy a všetko ako keby za tým. Čiže väčšinou práve, že ten hnev býva niekde na povrchu, ale ako som už vravela, tak proste nechceme ho cítiť, nedovolujeme si ho a niekedy ho proste tí ľudia obídu. Hej, že idú presne tou opačnou stranou, čo môže byť práve napríklad tvoj prípad, že si išla najprv cez tú hanbu, vínu, až potom si sa dokázala otvoriť presne a potom si sa vlastne dokázala otvoriť vlastne do toho hnevu, lebo pre niekoho to naozaj je celoživotná téma, ten hnev, že neviem ísť do konfrontácie, neviem povedať nie a neviem sa s tým prepojiť, nemôžem byť to zlé dievča, ktorá sa niekomu postaví, že proste musím byť stále tá usmiatá, stále tá veselá, tak budem to proste stále obchádzať, budem si dovolovať síce tie iné emócie, ale k tomu sa neviem dostať. Ale potom vlastne časom, keď si to ten človek otvorí, zažije, tak vlastne zistí, že aha, ale však teraz som nahnevaná, vypustím si hnev a potom za tým sa viem vlastne uvoľniť do tej zraniteľnosti, že sa to zrazu otočí. Hej, toto nie je vtipné, že ako ja fungujem inak. A inak na začiatku, keď si hovorila o tom ešte, že zapísala som 4 strany, tak mne tam hneď potom, že 4 semináre, vieš, že ako sa to pekne prelinkovalo do toho. Poďme si možno tak viacej rozobrať tie semináre. Že čo sa deje na jednotke, na dvojke, na trojke, na štvorke. Však ty vieš, čo to tam nie. Takže jednotka je taká, ja volám, že šoková, lebo takto všetky tie semináre sú zážitkové. Čiže není to o tom, že tam prídeme, že máme teóriu a budeme sa tam rozprávať, budeme sa tam celý čas dielať, že si zapletáme vrkoče, malujeme nechty, alebo máme to spa víkend. Toto fakt nie. Čiže je to o tom, že ideme ako keby z terapie do terapie a stále sa ponárame do toho tela hlbšie a hlbšie. A využívajú sa teda rôzne terapeutické metódy s tým, že ten prvý seminár je práve v tomto šokový, že ľudia nie sú zvyknutí pracovať s tými emóciami tak intenzívne, nie sú zvyknutí v tom byť počutí, videní a nedovolovať si to vlastne takto naplno prežiť. No ale teda okrem toho, že je šokový, tak na tom ten prvý je taký otvárací, by som ho nazvala. Zároveň sa tam rieši téma taký úplne prvý nástrel zdravej intimity. Rieši sa tam téma mami a tej ženskej línie. Rieši sa tam práca práve s hnevom napríklad a otváranie sa práve do toho tela. Dvojka je celá venovaná egu, našej nejakej identite a tým vlastne nezdravým vzorcom, presvedčeniam a správaniu, ktoré vlastne nám spôsobujú presne všetko to, čo sa nám v živote deje, či napríklad aj to, prečo máme potlačený hnev. Čiže na tej dvojke to všetkým tak docvakne, že prečo vlastne som takáto a čo robím v tom živote, čo mi bráni a vlastne potom tam pracujeme práve s tým egom viac do hĺbky a každý si tam prežíva vlastne ten vlastný proces toho, že ako to má. Trojka je celá venovaná intimite, sexualite. Je veľmi taká nežná, láskavá. Na tej jednotke dvojke je to také to hrubé vypratávanie toho bordelu, kde naozaj tie nánosy idú von a v tej trojke už to začína sa tak obracať do toho nežného aj do toho, že ideme to vyživovať to telo. Ideme cez tú zdravú intimitu, cez nastavovanie práve hraníc,
cez lásku k sebe, cez nejaký dotyk vedomý. Takže to máme 3 a potom 4. 4 je také krásne uzavretie, hovoríme, že za odmenu, že je tam téma teda mužov, je tam téma tieňov, je tam téma takého znovuzrodenia a vlastne prepájania sa s tou svojou nejakou víziou budúcnosti. Takže tak skrátka. Ja musím povedať, že ja som si úplne najviac užila ako keby jednotku, tým, že som nevedela, že čo ma čaká a že presne tam prišlo k tomu, že wow, že k tomu šokovému. Ja som tam išla s tým, že som vedela, že ako keby si tam prejdem to, čo si tam potrebujem prejsť a že si tam potvrdím seba. Vyslovene. A ono sa to presne tak aj udialo. A hneď som vedela, že budem pokračovať ďalej. Väčšina to tak má. Áno. Pokračuje. Že tam ako keby ten egocentrizmus sa troška ukludnil. A vedela som, že som pripravená ísť ďalej. A teda ja som napísala jednu silnú vetu po tej jednotke, ktorú som zdieľala. A bolo tam, že porodíte svoje mŕtve dieťa. A tým, že mňa ako keby púšťalo už pred tým seminárom vlastne, že som sa, keď som skončila vlastne prvýkrát v nemocnici, ono to bolo o tom, že sa mi silne otvorili ako keby v tele zážitky z môjho pôrodu a cítila som sa veľmi zradená tým, že som ostala ležať v nemocničnej posteli sama. Potom ma to pustilo ešte hlbšie ďalej a vlastne to, čo som napísala, že porodíte svoje mŕtve dieťa po tej jednotke, tak tým som mala na mysli tie také svoje deštrukčné emócie, ktoré v tele máme. A bolo pre mňa fascinujúce, že na 4 pri jednom cvičení som normálne, že reálne cez telo rodila mŕtve dieťa. Ono sa mi potom ukázalo, že ja som ho niekedy v minulosti, alebo možno niekto z mojich predkov, že to bolo epigeneticky vlastne tá spomienka prenesená do môjho tela, reálne porodila. Hej. A akože to bolo silné. To bolo niečo, čo mysel ti ako keby nevymyslí, alebo že ani nepochopí. Nepochopí, presne. To je to, čo sa deje aj pri tých terapiách, že tá myseľ to ako keby nedokáže, že to vedomie je úplne oveľa silnejšie, aj teda vedomie nášho tela, ako to, čo dokáže naša myseľ, preto choďte do seba. Áno, preto aj podľa mňa akože psychológovia sú veľmi dôležití tu pre tento svet, ale sú veľmi obmedzení v tom, že vlastne zostávajú veľmi veľakrát na tej vedomej úrovni a pracujú vlastne iba s tou myšlienkou. A ja to vidím, a naozaj veľakrát ku mne prichádzajú práve ľudia, ktorí roky chodili k psychológom a vlastne vnímali akože nejakú malú zmenu, robili vždy ten rozhovor dobre, ale presne tie veci sa vracali stále, pretože nešlo sa vlastne do tej hĺbky, do tej bunkovej úrovni, kde sa to mohlo prečisťovať. A na to sú skvelé práve tieto rôzne terapeutické metódy, ktoré idú do toho tela, ktorí to naozaj tú príčinu odstránia. A potom napríklad podľa mňa je skvelé to práve pochopiť tou mysľou, či napríklad buď s psychológom, alebo aj s takýmto nejakým terapeutom, kde vlastne naozaj najprv to podľa mňa, my to robíme úplne naopak, že snažíme sa to pochopiť a potom niekde to hľadať v tom tele, ale vlastne tá myseľ to pochopí až vtedy, keď si to telo zažije. Keď tam máš proste ten prežitok. Hej, každá transformácia ako keby prebieha cez telo. A teraz máme tu veľa takých ľudí, ktorí sú aj odstrihnutí do tej ezoteriky a ideme, že teraz si tu lietam na oblačiku, skačem po luke a riešim neviem čo všetko okolo, ale ja tam práve vnímam aj veľa balastu a takého toho odpájajúceho a toho takého duchovného egocentrizmu, alebo ako by som to nazvala. A nie je to uzemňujúce práve, čo by som povedal, že sa teda deje tiež na tých tvojich seminároch, že tam sa človek dokáže pekne uzemniť a už potom
vlastne vie s tými emóciami ďalej pracovať sám. Že... To je jedným ako keby cieľom tých seminárov, že keď tie ženy prejdú vlastne tými 4 seminármi, tak oni majú už obrovské množstvo nástrojov, ktoré môžu denne používať a môžu vlastne sami so sebou pracovať na forme vlastne samoliečenia. A iba som sa chcela tohto chytiť, že si vravela, pretože mi sa veľakrát už stalo, že vlastne ženy mi napísali alebo mi povedali potom spätne, že oni sa báli, že ten seminár bude presne takýto veľmi ezoterický, uletený, že som víla a že podobne, pri tým akože podľa mňa odvíli strašne ďaleko, že som veľmi uzemnený človek, že mám tamto prepojenie s tým niečím vyšším, ale zároveň ja si fakt akože uvedomujem to telo a uvedomujem si to, ako je to dôležité proste tu v tom byť a byť proste spojený s tou zemou a mať tam tie proste korene. A čiže práve naopak, že možno v tomto pozývam ľudí, ktorí sa toho boja, že že je to moc ezoterické, alebo že je to feministické, že tam tie ženy lanarím proti mužom, alebo niečo podobné, že takto prebiehajú ženské kruhy, tak to tak vôbec nie je. Naozaj, že práve je tam to, čo si aj ty povedala, že tie ženy vlastne zistujú, kým sú skutočne a kým skutočne nie sú. A väčšinou je to presne naopak, než to, čo si mysleli. Áno, presne tá myseľ vytvára proste svoje. Podľa mňa toto je tiež jeden z aspektov, ktorý, keď sa napojíme na svoje telo, začneme vnímať, že koľko si toho vymýšľa naša myseľ a že ona je ako také nezamestnané dieťa, že keď vlastne ho nepozorujeme a nekorigujeme a nedávame mu nejaké hranice, tak to dieťa dokáže niekedy vystrojiť brutálne veci celkom, keď ostane bez určitej kontroly. A súhlasím. Konštrukty mysle sú neuveriteľné. Fakt. A presne aj vediem časom k tomu tie ženy, že na začiatku im dávam ten priestor, nech môžu byť v tom príbehu toho, že niekto mi ublížil, bolo to preto, lebo toto a potrebujú sa z toho vyrozprávať. A to je super napríklad práve ten psychológ, že sa tam tí ľudia môžu vyrozprávať, alebo kamarátky, proste, kde to môžeme proste vyplúť von ten príbeh. Ale ja ich stále vediem k tomu časom, že nech sa toho príbehu nedržia. Nech naozaj opúšťajú ten príbeh, nech zostávajú iba s tými pocitmi, ktoré tu sú a v tom tele. Pretože ten príbeh, keď sa ho budeme stále držať, tak vlastne je potom veľmi náročné z toho vystúpiť a naozaj dosiahnuť to, aby prišlo k tomu skutočnému preliečeniu. Lebo keď ja sa stále budem držať tej myšlienky toho, že no ale toto sa mi stalo, pretože otec urobil toto a toto, alebo mama urobila toto a toto, tak vlastne stále som uviaznutá niekde v tej minulosti, keď budem tomu veriť, že vlastne za to môže on. Ale to, že už je to vo mne, to akože je to moje. Čiže buďme s tým, čo je tu vo mne, aký je tu ten pocit z toho a to si preliečme, ale púšťajme už to nechajme iba ako nejakú, nazvem to, že spomienku, ale nedržme sa toho emočne. Áno, že je tam vlastne to, čo sa ma emocionálne dotýka, to sa ma týka, hej, to je moje. Áno. Nie je to nikoho iného. A vlastne tí rodičia nás prišli aktivovať, hej, oni nám neprišli nejako spraviť zle, aj keď áno, sú tam veci, ktoré sa dejú tak, že si neuvedomujeme a prenášajú sa tam tie veci, ale a teda tie traumy, ale je to podľa mňa dôležitá súčasť, presne ako si povedala, že uznať to a aj sa spojiť s tým, že kto v skutočnosti sme. Dôležité to presne vidieť. Ja hovorím, že základná škola je zvedomenie, čiže naozaj si to priznať, že OK, toto sa udialo, tak toto bolo, ale vlastne prežiť si to, preliečiť naozaj to emočné pripútanie k tomu a potom proste ísť ďalej, lebo tu a teraz to nie je, že naozaj to zvedomenie aj počas tých terapií veľakrát naozaj to ako keby najdôležitejšie, k čomu tých ľudí vediem, je to, že mať tam to bezpečné miesto, to bezpečie vnímať, hej, že tu a teraz v našej miestnosti, že ty máš nejakú traumu svoju z minulosti, ktorá sa ti diala, ale tu a teraz ti nič nehrozí. Teraz proste, keď tu na nás nepadne strop, čo nevyzerá, že padne, tak nám nič nehrozí. Hej? A že uvedomiť si to, že tu a teraz som naozaj v bezpečí, tu a teraz proste sa nič nedieje, čiže nemusím byť teraz v tej emócii toho príbehu starého, ktorý sa dial. A toto vlastne my, keď sme stále prítomní vlastne v tom, že čo je tu a teraz, tak vlastne zistíme, že ako to emočné pripútanie tam vôbec nemusí byť.
Hej, presne tak, že tu a teraz je veľmi liečivý okamih. Áno, náročné v tom byť, ale áno, ale je to cesta a na toto pre mňa akože je v tomto práve ten duchovný rozvoj, takáto práca na sebe fascinujúca, že stále viac a viac vás to dostáva do toho prítomného okamihu a do toho, že opúšťate práve tieto vzorce. Ako vnímaš to, že čo to prináša potom vlastne cez takto preliečenú bytosť aj ostatným? Tak mení sa podľa mňa celý svet. Akože to je kolektívne vedomie, hej, sa rozširuje, čiže pokiaľ sa rozširuje vedomie tisíce žien, tak sa rozširuje podľa mňa vedomie aj tisíce mužov zároveň a takisto iných žien, pretože začnú o tom rozprávať, začnú sa ako keby na to napájať, na tie nervové systémy. Čiže to kolektívne vedomie sa naozaj proste lieči aj cez možno jednu osobu. A čo majú robiť ženy, keď majú pocit, že teda ja som si niečo poliečila a že ten muž mi tu ako keby stále vyhadzuje niečo a že ja si teda držím svoje a on stále ide a vrta sa do niečoho, čo mi nie je úplne príjemné. Dobre, super otázka, lebo toto je podľa mňa niečo, s čím sa stretáva hrozne veľa žien a nielen žien aj mužov, aby sme zase neboli jednostranní. Čo som chcela povedať, že viem, to, čo si už vlastne ty spomenula, o čom sme sa bavili, že dokiaľ sa ma to stále emočne dotýka, tak je to môj problém. Čiže tam je veľmi dôležité, že pokiaľ ty ako môj partner by si proste stále do mňa s niečím išiel aby si mi proste niečo rozprával, čo neladí so mnou a mňa sa to bude emočne dotýkať, mňa to bude vytáčať, že mi toto robíš, tak stále je to môj problém a ja musím riešiť to, že mňa to vytáča. Hej, nie je to, že prečo mi to ty rozprávaš, ale to, že prečo mňa sa to stále dotýka. A pokiaľ sa ma to prestane dotýkať a ten muž to ďalej bude robiť, tak tam už potom ty sa iba rozhoduješ o tom, že chcem v tom byť, nechcem v tom byť. Hej? Čiže ukončujem to, odchádzam z toho a väčšinou naozaj, keď je to v tom partnerstve, že iba jeden partner na sebe pracuje a ten druhý nepracuje, ja to prirovnávam k paneláku, že začnú bývať obidvaja spolu na prvom poschodí a teraz tá žena začne na sebe pracovať, tak ide na druhé poschodie, na tretie, na štvrté a ešte na nejakom druhom, treťom ho počuje cez to okno, keď na seba zakričia. Ale už keď tá žena je na nejakom 15. poschodí a ten muž je stále na tom prvom, ona ho už nepočuje. On nepočuje ju, ona nepočuje jeho a už proste si nemôžu rozumieť, nemôže to tam sedieť, čiže väčšinou potom sa to rozíde ten vzťah. Hej. Ale pokiaľ ten muž je ochotný ako keby ísť tiež o tie poschodia vyššie, popri tej žene, možno trošku pomalšie, možno rýchlejšie, možno sa niekde prebehnú, spomalia, tak to tam môže fungovať. Hej, keď funguje to, že sa doladíme frekvenčne. Frekvenčne, fyzicky. Hej, vieme ísť ďalej. Poďme trošku viacej do intimity. Ja viem, že teda ty sa venuješ aj tantre. Poď nám približiť viacej toto, lebo podľa mňa západná civilizácia alebo celkovo spoločnosť je v takom tom rozpoložení, že proste je to áno, presne. Že sú to orgie, ale čo všetko sa skrýva za tantrou? Nie sú to orgie. Že vlastne tunak, akože to, čo je tunak prezentované na západe, tak už není tá klasická tantra. Čiže to už nazývame to, že neotantra, alebo skôr ja to radšej pomenovávam, že práca s intimitou, sexualitou zdravá. Pretože samotná akože tantra, keď sa pozrieme niekde do tých starých záznamov, tak vlastne tá sexuálna časť je úplne niekde mimo a je to naozaj o hlbokých meditáciách, o tom presne byti v prítomnosti. Takže vlastne tá tantra, ako keby môžeme tým pomenovať vlastne aj všetku tú moju terapeutickú prax, ktorú robím tým, že vlastne tie ženy dostávam do tej prítomnosti a do toho tela. Naozaj tá práca s telom, tantra je hodne spojená naozaj s telom a vychádzania práve z tých konceptov mysle. A čiže ja by som prešla do toho, že zdravá intimita, sexualita a to je niečo, čo dá sa na to pozerať z dvoch smerov, čiže keby sme sa na to pozreli iba z toho východného vyslovene, tak je to nejaká práca s energiou a navnímavanie sa vlastne cez tú vnútornú energiu, kde vlastne oni to pomenovávajú, že tá sexuálna energia je zároveň naša životná energia, je to vlastne ten zdroj kreativity, tvorivosti a života, na ktorý sa vlastne napájame a z ktorého máme tú energiu
energiu. A naozaj častokrát to vidím, že ženy, ktoré majú zablokovanú tú pánvu, či zablokované tú oblasť tej sexuality, tak sú unavené v živote, majú menej energie, majú menej kreativity, tvorivosti, nevedia ísť do nových projektov, že naozaj sú také zastagnované v tom živote. A veľakrát práve keď toto sa uvoľní a sa prelieči tá pánva, tak vlastne vedia presne vytvoriť nový projekt, ako ty si vytvorila napríklad tu na tieto podcasty. Napríklad, okrem iného teda. Okrem iného, áno. Tiež tých projektov došlo dosť do života zrazu nových. Dobre, poďme si pomenovať to, poďme viac do tej sexuality. Že prečo sexualita podľa teba nefunguje niekedy? Pretože poprvé je to stále tabu a stále sa zabúda vo vzťahoch. Neviem prečo, pretože všade sa o tom hovorí na komunikáciu. Pre mňa absolútnym základom každého vzťahu, nielen partnerského, je zdravá komunikácia. A sám môj partner terajší mi hovorí, že on v živote nezažil takýto otvorený vzťah v tomto zmysle, že niekto s ním priamo komunikuje, keď vznikne problém a neurazí sa na 2 týždne a nemá tichú domácnosť. A toto je úplne bežná realita doma, že naozaj, že tie ženy si proste sa zatnú, urazia sa, odídu sfúčané, ale aj muži. Muži to isté sú schopní urobiť, alebo sú agresívni, alebo nájdu si milenku, alebo čokoľvek a všetko platí oboj strane. Ale vlastne nekomunikujú, že veľakrát naozaj tá žena má problém vo vzťahu dlhodobo, nekomunikuje to, nerieši, tak si nájde milenca a už začne utekať niekde inde, alebo to isté chlap. A namiesto toho, aby vyriešili vlastne ten vzťah, to, že si sadneme a budeme sa fakt o tom rozprávať a budeme hľadať riešenia, tak vlastne utekajú niekde inde. No a keď proste nefunguje to vykomunikovanie, tak tá intimita nemôže fungovať. Špeciálne u žien, pretože ženy to majú nastavené trošku ináč, že tým, že oni naozaj príjmajú, že sú tie, do ktorých sa vníka v podstate, tak musia byť otvorené naozaj do veľkej zraniteľnosti a to telo musí byť pripravené na to proste pustiť toho partnera k sebe. A žena, pokiaľ muž len jej povie počas dňa nejakú zlú poznámku, tak vlastne sa dokáže tá jóny, tá pánva zatvárať. A potom to bolí, to milovanie, potom vznikajú zápaly, potom svrbí a tak ďalej, všetky tie problémy v tej pánve, pretože vlastne chceme, aby ten partner vnikol do tej zatvorenej pánve. A to sa proste nedá. Čiže ono sa vraví, že pokiaľ má žena otvorené srdce, tak vtedy má otvorené aj to lono. A pokiaľ je zatvorené, má zatvorené. A nám sa tie srdcia dokážu veľmi naozaj rýchlo zatvárať. Čiže ja vždy vravím partnerovi, že pozor na to, čo mi dneska budeš hovoriť. Chceš sa večer milovať? Tak daj pozor. Ako sa správaš a čo mi povieš. Hej, akým spôsobom so mnou komunikuješ. A ako sa na mňa pozrieš a všetko to ovplyvňuje to, že či večer sa moja pánva otvorí, alebo nie. Či budeme kamaráti, alebo nie. No, takže komunikácia, naozaj proste riešiť tie veci a nenehávať to proste do postele. A veľakrát to nezdravé milovanie je aj práve o tom, že napríklad aj muž proste ide cez to a vyslovene ako keby použije tú sexualitu, intimitu ako nástroj na to, aby si uľavil od toho stresu, od toho napätia, ktoré tam je. A to je obrovská energetická záťaž pre to telo. Pre obidve. Áno, pre obidve. No. Hej, ono vlastne aj Gabor Mate hovoril o tom, že mali s manželkou nejaké komunikačné záseky a že nevedel úplne všetko vykomunikovať a jej sa to prejavovalo tým, že myslím, že ju bolela krčná chrbtica. Že ona vlastne ani nevedela, že čo sa deje na jeho strane, ale proste jej telo to zacítilo a toto je podľa mňa dosť silné a to je niečo, čo by sme si mali veľmi silne uvedomovať. Ja si myslím, že v každom tom partnerstve, teraz som tento víkend som mala seminár 2. level, takže som taká vyseminárová. Áno, ja som bola pripojená na diaľku. A bavila som sa s asistentkou o tom, že teraz asi som zabudla, čo som chcela povedať. Počkaj, o čom sme sa to bavili? O mužoch. Aha, viem. Že vlastne preto bývajú podľa mňa rozvody tak náročné, tak bolestivé a ťažko ako keby z toho odchádzame, lebo my podľa mňa na to obdobie, keď sme v tom partnerstve, sa stávame jedným. Ako keby ten partner sa stáva súčasťou nás, my sa stávame súčasťou jeho. A potom vlastne, keď prichádza k tomu rozvodu, tak vlastne to ako keby naša časť umierala. Že máme
máme vlastne ako keby pochovať nejakú časť nás. A to je veľmi bolestivé, samozrejme, že to je veľmi náročné. Takže presne tak to je, že my keď sme v tom partnerstve, tak sme veľmi silno prepojení, aj keď sme rozhádaní, aj keď tam je nejaké napätie, stále tam to prepojenie je. A pokiaľ to tam práve nie je komunikované, nie je to tam zdravo v tom partnerstve riešené, tak tam to proste budú vznikať nejaké buď zdravotné problémy, alebo problémy s deťmi, alebo niekde inde sa to proste prejaví, by to somatizovať. Áno, tam jednoducho, keď funguje nejaký disbalans, tak on sa prejaví. Presne tak. Počúvať telo, pretože to telo naozaj hovorí. Čiže v momente, keď v tele niečo sa deje, tak viem, že aha, niekde to je prepisknuté, niečo treba riešiť. Áno, keď sme hovorili o komunikácii a o tej sexualite, tak vlastne aj tá sexualita je komunikácia cez telo. Áno, hej, že tam ako keby presne ide o to, že vypnúť mysel a komunikovať cez to telo, a keď sme od toho tela odpojení, tak asi ťažko budeme s ním komunikovať. No a to je ďalšia vec, že strašne veľa ľudí vlastne nie je schopný ani práve pri tej intimite tú hlavu vypínať, že ženy už premýšľajú nad tým, čo budem variť a musím ešte obstarať deti a čo budeme robiť o 2 dní a neviem čo, že naozaj pre množstvo párov je veľmi náročné tú hlavu vypnúť a byť tam prítomný. Ja hovorím, že práve tá vedomá intimita je to o tom, že počas toho milovania ako keby zomierame, že dovolíme si nechať zomrieť to naše ego, čiže naozaj proste ostávame tam kompletne prítomní iba v tom tele, v tej esencii, a že sa tam naozaj dochádza k tomu, nazvem to, milovaniu duší alebo nejakých energií. A jasné, že tam je to fyzické trenie nejaké, ale vlastne umiera to ego, umierame my v tom nejaká časť nás, tak potom ten prežitok môže byť úplne iný a napríklad môžu ľudia zažívať celotelový energetický orgazmus, čo bežne ľudia nepoznajú. Hej, čím sa vlastne tiež otvárajú ako keby samoliečebné procesy presne v tele. Tak. Áno. Hej, keď už sme v tejto úrovni. Áno. Dobre, poď nám k tomu povedať niečo viac. No, to si chcela vedieť. Poď do toho hlbšie, do tej témy. Ako sa to dá dosiahnuť? Teda ja viem, že ty sa venuješ, alebo teda počula som od teba, že pri milovaní by vlastne muž ani nemusel ejakulovať. Hej, že nemusel, nemal, áno. Toto je veľmi náročná téma a pri tomto bode možno veľa ľudí vyprie počúvanie. No, možno zapne. Ale nie, možno, že áno, možno zapne. No, ja by som začala tým, že ako je to možné ako keby dosiahnuť alebo sa k tomu nejak prepracovať, tak nadviažem na tie semináre práve, že tá sexualita a intimita nie je náhodou až 3. level. Pretože keby som ho robila hneď na začiatku, tak tie ženy sa na tom 3. leveli vlastne na tej intimite neotvoria do toho, do čoho ich chcem otvoriť. A je to z dôvodu toho, že tá sexuálna energia má veľmi vysoké vibrácie. Čiže je to veľmi jemná energia, naozaj proste veľmi ľahká, nežná. A my, pokiaľ sme uviaznutí práve v tých hnevoch, v tých strachoch, v pocitoch viny, hanby a tak ďalej, to sú zase naopak veľmi nízkovibračné energie. A preto vlastne my tie prvé 2 semináre trávime tým, že my toto všetko čistíme, ten nános, ten bordel, aby tá izba, to telo zostalo vlastne čisté a mohla tam potom voľne prúdiť tá energia. Pretože pokiaľ v tom tele vlastne máme všetky tieto nánosy, tak tá sexuálna energia, či kundalíny, akokoľvek si to nazveme, vlastne nemá ako keby kade, že si to môžeme predstaviť ako nejakú diaľnicu a keď sú tam proste zápchy alebo sú tam havárie, tak vlastne nemáme tam ako prejsť, nemôžeme ísť plynulo, ale keď na tej diaľnici tam nič není, tak my fičíme, proste ide to. A presne je to takto aj s tou energiou vlastne, že pokiaľ my to telo prečistíme, tak potom tá sexuálna energia tam môže prúdiť veľmi voľne. Takže prvou cestou je na sebe pracovať a čistiť práve tieto nánosy a potom postupne začať vlastne rozvíjať tú prácu s tou energiou a na to už sú rôzne cvičenia konkrétne, ktoré môžu pomôcť k tomu, aby vlastne sme túto energiu rozvíjali. Bohužiaľ to ináč nejde. Hej, teraz predpokladám, že si veľa ľudí povie, že toľko to veľa prasiť.
Ale za toto stojí podľa mňa, pre mňa, že keď si zoberieme, že vlastne to, čo cítime v tej oblasti tých genitálií pri orgazme a mohli by sme to cítiť úplne v celom tele, tak to je proste úplne že úžasné. A práve väčšinou ten genitálny orgazmus, to nazvime v jednoduchosti, tak je veľmi rýchly, veľmi rýchlo končí, spada nám energia po ňom, muži sa vyčerpávajú, ženy sa v tom vyčerpávajú, ale vlastne pokiaľ my ideme cez tú energiu, tak to môže trvať proste strašne dlho, že naozaj v tom vieme byť, vieme z toho čerpať a vlastne to telo to naopak nabíja, čiže to sú úplne dva rozdielne svety. Hej, čiže ak chcete zažiť niečo takéto, začína to u Moniky na semináru. Ale zároveň by som chcela upozorniť na to, že ten seminár teda nie je o tom, že sa tam masturbuje alebo že sa tam niečo niekde pchá alebo podobne, aby to náhodou niekoho neostrašili, že ide sa úplne inou formou, že naozaj to veľmi nežné, veľmi je to jemné. Hej. Že nie sú to orgie. Áno, to môžem potvrdiť, že vôbec, že je to úplne že iná práca. Iná práca, takú prácu, ktorú väčšinou nepoznáme. Hej. Dobre, Monika, ja ti ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že si prišla dneska do štúdia. Chcela by si dať ešte nejaký záverečný odkaz našim poslucháčom? Ja ďakujem teda za pozvanie v prvom rade, až som tu mohla byť. Dúfam, že poslucháčov to bude baviť. A záverečný odkaz, počúvajte svoje tela. To je to najhlavnejšie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. A budem sa tešiť pri ďalšom podcaste Keep Your Vibe. Ahojte. Ahojte.